Artrostop, silná značka na trhu klbovej výživy, mení svoje meno. Medzinárodne je Artrostop známy ako Proenzy. Vďaka svojmu jedinečnému zloženiu už prípravky Proenzy pomohli pri starostlivosti o klby miliónom ľudí v celej Európe. Proenzy ponúka rovnaké prípravky za rovnakú cenu a v tradične vysokej kvalite, na akú ste zvyknutí. Takže pamätajte si, Proenzy je nové meno pre Artrostop. Žiadajte Proenzy.